Ahojte a ja vás vítam pri mojom ďalšom videu od Hot Wheels. Mám tu ďalšie nové autíčka z roku 2018. Je to také pokračovanie mojho posledného videa. No a začnem hneď takto z rohu. Prvým autíčkom je takáto Mazda RX-7 v takejto peknej žltej farbe. Tento model sme mohli nájsť už aj v roku 2017. Jeho číslo je číslo 16. Má takú čiernu kapotu, takže veľmi pekný model Mazda RX-7. Ďalšou Mazdou v roku 2018 bude táto Mazda MX-5 Miata. Toto auto je takisto zase od Mad Mike'a. Tu na kapote je jeho logo. Mad Mike mal už aj v roku 2017 Mazdu Repu, na ktorú už mám aj natočenú takisto recenziu. No a toto je jeho ďalšie autíčko v poradí. Takže Mazda MX-5 a jej číslo je číslo 40. No. Potom tu máme Dodge Challenger SRT v takej čiernej farbe a s takými modrými pásikmi na boku a na kapote. Číslo tohto auto je 42. Zase tu Maskomania. Pekný kúsok. Ďalšie autíčko je toto Porsche 934 Turbo RSR. Čistej bielej farbe. Nemá žiadne iné polepy. A tak tomu to aj asi najviac pristane. Veľmi pekný kúsok. Číslo tohto autíčka je 44. No a ďalšie dva autíčka, ktoré sa nachádzajú v tomto sete, sú tieto Corvety. Jedna je starší model a druhá je novší model. Táto Corvette C7Z06 je nová. Číslo toho autíčka je 48. A táto Corvette z roku 55. Jej číslo je 45. A tieto dva autíčka sú vlastne spolu do setu, do tohto Then and Now. A v tomto sete sa vždy bude nachádzať jeden starší model a jeden novší model. Takže to boli tieto Corvety. Ďalšie vydarené autíčko je táto Custom Acura Integra GSR. Pekná čierna farba. Taká športová kapota. Na streche má takú bielu lebku. Veľmi pekné detaily. To bude jedno z populárnych autíčok roku 2018. Číslo tohto autíčka je 17. No, potom tu máme jeden americký Muscle Cars. Ide o Camaro. V takejto peknej zelenej farbe. A takéto žlté pásiky cez celé auto. Číslo tohto autíčka je 28. Takisto veľmi pekný model. No a potom tu máme takýto Fiatik 500. Takýto oranžový, takéto veselé farby, žlté kolieska a rôzne ďalšie detaily sú všade na ňom. Číslo tohto autíčka tu zase nie je. Toto autíčko číslo nemá. Neviem ešte zatiaľ stále prečo. Takže ďalšie autíčko bude Nissan Skyline GT-R R33 v takejto modrej farbe. Takisto veľmi populárny model. Pekné detaily, predné zadné svetlá a čistá modrá farba. Číslo tohto autíčka je 48. Pardon, číslo je 46. Veľmi pekný kúsok. No a potom tu mám tento Truck Ripper. Toto nie je reálne auto, ale celkom sa mi páčilo, tak som si ho tiež zobral. Takejto modrej farbe, takýto športiak. Číslo tohto auta je 29 a podľa tohto obrázku môžeme vidieť, že vlastne sa mu dá manipulovať s týmto predným nárazníkom. Čiže ak toto autíčko používate na trati a
máte tie také špirále, tak si tento nárazník vlastne zdvihnete. No môžeme vidieť, že je to aj Track Star. To znamená, že je to autíčko vhodné na tieto trate Hot Wheelsové. A posledným autíčkom, ktoré mám, je tento Custom Datsun 240Z. V takejto modrej lesklej farbe. Má čiernu kapotu. A číslo tohto autíčka je 15. Takže toto by boli autíčka z roku 2018. No ale ešte jedno na záver vám ukážem. Ide o takýto zlatý high-tech misil, ktorý je vlastne zlatým autíčkom roku 2017. V tomto roku ich bolo samozrejme viacej. Takže toto je jedno z nich. Gold high-tech misil. Tak už mám aj na jednu zbierke. No a ja sa teda s vami týmto videom lúčim. Dúfam, že sa spolu stretneme aj pri mojich ďalších videách. Toto boli ďalšie nové autíčka z roku 2018. No a zatiaľ ahojte.